Táto petícia bola spravená proti tomu, že Všeobecná zdravotná poisťovňa nám nezazmluvnila lôžka v mestskej nemocnici v Zlatých Moravciach. Nezazmluvnila nám ich také množstvo, ktoré nás pochová v tom pravom slova zmysle, že občania nebudú mať kde ísť, keď sa im niečo stane, takisto ani na diaľnici. My sme v podstate jediná nemocnica medzi Zlatými Moravcami a Žiarom nad Hronom, tak myslíme si, že nie je to správne rozhodnutie a zlý prístup poisťovne voči mestu Zlaté Moravce a všetkým obciam, ktoré sú príľahné k tejto lokalite. V podstate sa nám podarilo získať 14 860 podpisov a to v dosť krátkom čase, že v podstate sa jednalo o predĺžený víkend. Samozrejme, že keby sme boli mali čas tú petíciu robiť, čo ja viem, o deň, o dva dlhšie, tak to možno, že bude dvojnásobne, lebo nášmu obyvateľstvu a zvlášť aj mne to leží príliš na srdci, aby som to nevedel urobiť to, čo som urobil. Pre obyvateľov mesta Zlaté Moravce, ak by sme prišli o tieto lôžka, ktoré nám nechce Všeobecná zdravotná poisťovňa zazmluvniť, by to znamenalo totálnu pohromu, lebo by nastala veľká časová nedostupnosť. Muselo by sa čakať na zákroky, čakať na autobusy. Každá druhá rodina by mala nejaké doma, nejaké problémy so svojimi príslušníkmi. Jednoducho, ťažko si to je predstaviť, ako by celé Zlatomoravecko chodilo do nejakej nemocnice a tam ich odsúvali na vedľajšiu kolaj. A ja, ako primátor mesta Zlaté Moravce, sa cítim ako patriot a cítim to dvojnásobne, preto, lebo dostal som sa na túto pozíciu za veľmi ťažkého boja proti bývalému vedeniu a skutočne si myslím, že každý občan Zlatých Moraviec mal by byť patriot a takým sa cítim aj ja.